Na materské škole Lůčky v Holíči byla v pátek 11. oktobra slávnostně otevřena technická školka. Jde o projekt, který vznikl v České republice a jeho garantkou na Slovensku je od roku 2015 bývalá premiérka Iveta Radičová společně s národním koordinátorem Petrom Bekom. Technická školka nám slúži na to, aby deti si rozvíjali technické zručnosti. Dochádzajú do styku vlastne s prírodinami rôznymi, rozvíjajú si manuálne zručnosti, medzi sebou komunikáciu, strategické myslenie. Učia sa vlastne vyrábať. Deti sa na to tešia a naozaj pracujeme už od najmenších. Deti sa oboznamujú s prírodinami, tvoria. Hoci čo si najdu na školskom dvore, môžeme sa ich pýtať, čo si z toho vyrobia. Deti si rozvíjajú naozaj tú fantáziu, že nie je to o tom len, že chytí to balzové drevo, ale dokáže si vlastne vytvoriť niečo aj z obyčajných vetvičiek na tom dvore. Takže my máme veľmi dobré skúsenosti a deťom prajem, aby sa im naozaj darilo. Oficiálne otvorenie technickej škôlky sa uskutočnilo za účasti predstaviteľov mesta Holíč a zástupcov z materskej školy Skalica, kde už niekoľko rokov tento projekt úspešne funguje. Takže, milé deti, je to pre vás, nech vám to robí hlavne radosť a nech je to zmysluplné. 3, 2, 1, ideme. Krásne. Získali sme dotáciu teda v hodnote 856 eur a z našich peňazí zo štátneho rozpočtu sme zainvestovali skoro 3000 eur, pretože ako sa pozriete, tie skutočné ponky a skutočné nárade, s ktorými deti pracujú, niečo stoja a sme veľmi radi, že práve dnes došlo k slávnostnému otvoreniu technických škôlok a že sa môžeme zaradiť spomedzi vyše 60 materských škôl na Slovensku, ktoré už skoro 9 rokov v tomto projekte sú. Už od maličkého veku sa snažíme u detí vzbudzovať záujem o tieto technické činnosti. Nám sa to darí. Máme technickú školu už 5. rok na 3 elokovaných pracoviskách, fundované pani učiteľky. Vlastne máme vyškolené pani učiteľky, ktoré aj školia ďalej. Jedna je tu prítomná, pani Bartalská. A deti to nesmierne baví. Máme krásne výsledky a ja želám, aby aj v Holíči sa im tak darilo a aby sa im technická škola rozšírila aj do iných tried, tak ako u nás. Deti k technickému vyučovaniu pristupujú tak, ako sa patrí, poctivo a zodpovedne. Na začiatku si vytvoria návrh, ktorý potom pomocou náradia a spolupráci s pani učiteľkami zrealizujú. A dodržujú pritom vopred stanovené pravidlá. Výsledkom sú ozajstné výrobky, na ktoré môžu byť malí remeselníci právom hrdí. Čo to tu teraz vyrábaš, povieš mi? Pofotelný mlín. A z čoho to vyrábaš? Z telefa. A vidím to, že tam máš nejaké náradie a vieš, ako sa aj volá? Kladivo. Aké náradie ešte poznáš? Vltašku. Páčia sa ti takéto dielničky? Mhm. Aj rada vyrábaš? Áno. A čo teraz robíš s tým drevom? Šmirgľujú ho. Tak ja to vnímam veľmi pozitívne, preto ako som spomenula, že v dnešnej digitálnej dobe naozaj je veľmi dôležité viesť deti k manuálnym zručnostiam a nie je to nič, čo by bolo na hanbu alebo čo by bolo devalvujúce. Vzhľadom k tomu, že máme hektickú dobu a mnohí starí rodičia, ani my ako rodičia nemáme možnosť venovať sa v tejto oblasti práve týmto najmenším deťom, tak sa teším, že práve predškolské a predprimárne vzdelávanie sa chopilo tejto iniciatívy. Tak od tejto technickej škôlky si sľubujeme to, že deti nadobudnú zručnosti, ktoré budú určite investované v budúcnosti, keď budú dospelí. To znamená, že keby som to tak odľahčila, to znamená, že vlastne nemusia si volať kvázi hodinových manželov, ale budú zruční a budú si vedieť aj sami namontovať obrázok alebo ja neviem, zlepiť nejaké drobné predmety a tak ďalej a že ich to posunie ďalej. Ináč by som bola veľmi rada, keby tento projekt navezoval aj na základné školy, ako to bolo kedysi, aby tie deti skutočne tie zručnosti mali ďalej možnosť rozvíjať. A páčia sa vám takéto dielničky?